Začal nový mesiac a v prvý deň vám prinášame prvé júlové správy. Vitajte pri sledovaní. Od dnes platí dohoda o voľnom obchode medzi Srbskom a Čínskou republikou, ktorá sa vzťahuje asi na 20 tisíc produktov, pričom až 60% z nich bude možné vyviesť bez cla už teraz. Na zozname sú niektoré druhy ovocia a zeleniny, mäsa, mäsových výrobkov, ryby, drevo, farmaceutické výrobky, minerálne hnojivá a podobne. Počas nasledujúcich 5 až 10 rokov bude 30% výrobkov oslobodených od cla, avšak poľnohospodárske produkty ostanú natrvalo chránené clom. Dôležitým faktom je to, že viac ako 50% produktov, ktoré sa budú exportovať na čínsky trh, musí byť vyrobených v Srbsku. Cieľom je umožniť srbským výrobcom ponúkať svoje výrobky na obrovskom čínskom trhu. Vďaka tejto dohode budú výrobcovia z našej krajiny v lepšej situácii v porovnaní so spoločnosťami v iných častiach Európy. Očakáva sa výraznejší rast vývozu, ako aj rozšírenie investičných a výrobných kapacít v našej krajine, aj rast konkurencieschopnosti. Maďarsko dnes prevzalo funkciu 6-mesačného vedenia Európskej únie, pričom minister zahraničia Maďarska Peter Siar to vyhlásil, že počas trvania ich predsedníctva budú otvorené nové kapitoly v prístupových rokovaniach so Srbskom a budú sa konať medzivládne rozhovory s 5 kandidátmi zo Západného Balkánu. Už skôr Maďarsko vyhlásilo svoj postoj, že plánuje zatvoriť 7 kapitol v rokovaniach s Čiernou horou. Plánujú otvoriť prvú kapitolu s Albánskom a schváliť rámec s Bosnou a Hercegovinou, čo je prvým krokom k otvoreniu rokovaní. Pomocník riaditeľa agentúry pre bezpečnosť v doprave Srbska Mirko Kokovič vyhlásil, že kampaň s názvom Šoféruj oddychnutý začala dnes a je určená všetkým šoférom a cestujúcim, ktorí počas júla a augusta budú cestovať cez Srbsko, najmä na dlhšie vzdialenosti, napríklad k moru. Kampaň potrvá do 10. septembra a je významná aj z toho dôvodu, že sa v praxi ukázalo, že vďaka spolupráci viacerých inštitúcií a ich aktivitám sa znížil počet obetí na cestách počas letných mesiacov. Minulé leto bolo až o 50% menej obetí než rok predtým. Na kampani spolupracujú okrem agentúry pre bezpečnosť aj správa dopravnej polície ministerstva vnútra, podnik Cesty Srbska, Automoto zväz Srbska či turistické organizácie a spoločnosť Eko Srbsko. Ako upresnil minister vnútra Ivica Dačić, počas sezóny hranice Srbska prejde okolo 150 tisíc ľudí denne a na mnohých sa prejavuje faktor únavy. Pri dopravnej kontrole sa dá ľahko určiť, či šofér užil pred jazdou alkoholické nápoje alebo drogy, no nedá sa presne určiť miera jeho únavy, ktorá môže spôsobiť, že šofér má znížené reflexy, menšiu koncentráciu a zatvárajú sa mu oči. Organizátori kampane odporúčajú, aby šoféri nejazdili počas hlbokej noci, aby pred dlhou jazdou dostatočne oddychovali, aby nekonzumovali nadmerné množstvo energetických nápojov, ale aby radšej každé 2 hodiny zastavili na parkovisku aspoň na 15 minút, aby sa vystreli, rozhýbali si telo, umýli tvár, prípadne si pospali. Zápis do stredných škôl sa tohto roku dá vybaviť elektronicky aj zo zahraničia, a to prostredníctvom portálu Moja stredná škola v termíne od 2. do 6. júla. Zápis sa dá vybaviť aj priamou návštevou vybranej školy, kde sa žiak zapíše osobne. Na štvorročné vzdelávacie profily je v Srbsku zapísaných spolu takmer 49 tisíc žiakov, z toho na gymnázia sa chystá vyše 15 tisíc. Na trojročné študijné odbory je zapísaných vyše 10 tisíc budúcich prvákov. Dnes pri ihrisku Kopito v Starej Pazove bola úspešne zrealizovaná akcia zbierania odpadu, prázdnych fliaš a obalov od pesticídov. Cieľom je prispieť k ochrane životného prostredia, aby poľnohospodári nevyhadzovali nepotrebné obaly do klasického domového komunálneho odpadu. Obaly, ktoré doniesol veľký počet občanov, budú ďalej adekvátne recyklované a spracované ako odpad ekologicky priateľnejším spôsobom. Akcia sa okrem Starej Pazovy realizovala aj v iných častiach obce, v Surduku, Belegiši, Starých Bánovciach, Novej Pazove, Golubinciach. Rovnaké akcie sa chystajú aj vo Vojke a Krneševciach a o termíne vás budeme včas informovať.
Dnes sa na pazovských bazénoch do Korán otvorili brány pre návštevníkov, a to už aj pred 10. hodinou, lebo záujem návštevníkov bol enormne veľký. Otváracia doba sa nemenila, bazény budú otvorené od 10. do 19. hodiny každý deň a ceny sú rovnaké ako aj po minulé roky. Deti do 7 rokov majú vstup zdarma. Mládež od 7 do 18 rokov zaplatí za celodenný lístok 150 dinárov, po 15. hodine 100 dinárov a vstupenka na celú sezónu pre nich stojí 2000 dinárov. Dospelí vstup na celý deň 300 dinárov, po 15. hodine 200 dinárov a vstupenka na celé leto 5000 dinárov. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia pripravil 200 nových lehátok a slnečníkov. Čistili sa dlaždice, maľovali mostíky, aby všetko bolo pripravené na deň D, povedal zástupca správcu bazéna George Oluiť. Kontrola vody sa bude vykonávať denne. Pri bazénoch sú vždy prítomní plavčíci, bezpečnostná služba a na zdravie návštevníkov budú dbať pracovníci rýchlej zdravotnej služby. Prvý súbor kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy počas víkendu sa zúčastnil na Vidovdánskom festivale v Brčkom v Bosne a Hercegovine. Členovia najstaršej detskej skupiny sa zúčastnili na Medzinárodnom detskom festivale v Baňaluke, kde boli hostiami súboru Mladosť Zalužany, ktorí minulý víkend pobudli na festivale v Novej Pazove. Ako počas každého víkendu, tak aj teraz sa pri obchodnom centre Byk Nová Pazova konali pre deti rôzne hry, ktoré prítomným spríjemnili horúce letné chvíle. Tentoraz boli pripravené jumbo hry pre najmladších návštevníkov centra a tieto hry pozostávali z 5 aktivít. Z nich najznámejšia bola hra Človeče, nehnevaj sa, pričom zaujímavosťou bolo, že ako figurky vystupovali samotní hráči. Ďalej sa deti potrápili pri matematickom labyrinte, čakal na nich aj labyrint s prekážkami, beh či skladačky. Ako za organizátorov povedala Anna Kuležičová, tieto hry sú určené najmä pre deti zo základných škôl, pretože v úlohách je potrebné aj násobenie a delenie, ale vedia hry prispôsobiť aj pre mladší vzrast. Pravidlá deťom vysvetlia animátorky, ktorých úlohou je nielen sa s deťmi zabávať, ale pritiahnuť do hry aj tých okoloidúcich malých, ktorí sa možno hanbia alebo boja. Organizátor podobné aktivity organizuje aj v iných mestách a majú pripravené rôzne balíčky hier. V sobotu 6. júla sa pri Bigu Nová Pazova bude od 17. do 20. hodiny konať pena party, sprevádzana ďalšími zaujímavými atrakciami. A samozrejme, vstup na tieto hry je bezplatný. Pozvánka do staropazovského kina, tak ako dnes aj zajtra 2. júla, sú na programe dva filmy. O 18. hodine titul pre deti Hrozný ja 4. Je to animovaná komédia, ktorá trvá 108 minút. Krátko z obsahu. Rodina privíta nového člena, ktorého hlavnou úlohou bude vystrájať neplechy. O 20. hodine je na programe 95-minútový americký horor Exorcizmus v hlavnej úlohe s Russellom Crowom. Vstupné do kina 400 dinárov. Srbský tenista Dušan Lajović sa neprebojoval do druhého kola Wimbledonu potom ako dnes v prvom kole prehral s Bulharom Grigorom Dimitrovom 6-3, 6-4, 7-5. Zápas trval hodinu a 45 minút. Dimitrov je v rebríčku 10. najlepší tenista sveta a Lajović je na 56. priečke. Išlo o 4. medziosobný duel srbského a bulharského tenistu a o 3. triumf Dimitrova. Podľa informácií, ktoré zverejnil Novosadský denník, v Novej Pazove sa plánuje výstavba štadiónu s krytými tribúnami, a to na mieste, ktoré dnes používa FK Radničky. Obec Stará Pazova vypísala už skôr tender na projektovanie nového komplexu s tým, že sa odhadlo, že vypracovanie technickej dokumentácie na výstavbu športového objektu a terénov bude stáť okolo 8,3 milióna dinárov. V pláne je výstavba dvoch futbalových terénov, centrálneho a pomocného
nemocného na tréningy. Kapacita tribún bude 379 miest, z nich 15 je vo VIP sektore. V novom objekte na prízemí bude kaviareň pre divákov, šatne, toalety, aj pre hostia, aj pre hráčov, ďalej priestory pre rozhodcov a delegátov, sála, v ktorej sa budú konať rôzne stretnutia a ešte technické priestory. Na poschodí by mala byť reštaurácia a VIP priestor. K tomuto projektu bude patriť aj vytvorenie parkoviska, chodníkov, príjazdovej cesty a kanalizácie. Technická dokumentácia by mala byť hotová 12 mesiacov od uzatvorenia zmluvy. Meteorológovia na dnešnú noc predpovedajú dážď a búrky, vietor by však nemal byť silný. Dážď pretrvá až do zajtrajška. Na zajtra ohlasujú oblačné počasie s dažďom a oproti dnešku výrazné ochladenie bude od 14 po maximálnych 22 stupňov. Zajtra slabší až mierny vietor z premenlivých smerov. Obrátili sme list v menom kalendári. 1. júla majú meniny Ľubor a Liliana, zajtra Berta a Debora. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.